Prichádzame k vám s novým projektom na Slovensku, kde sa budeme venovať porovnávaniu rôznych aut z rôznych kategórií. V našom prvom videu porovnávame Nissan GT-R modelový rok 2012, ktorý mal oproti predošlej generácii o 20 konských síl viac. Nissan GT-R je extrémne ľahké a vyladené auto, ktoré sa radí medzi superšporty a patrí do kategórie ako Porsche GT3 RS a McLaren F1. Naproti Nissanu GT-R sa postavilo Audi RS7, ktoré radíme medzi rodinné superrýchle limuzíny. Má upravený sériový výkon zo 600 na 750 koní od spoločnosti APR. Poďme sa spoločne pozrieť, ktoré z týchto aut zvíťazí. Autá sme porovnali na 200-metrovom úseku. Výsledok vyhral Nissan GT-R, aj keď mal na začiatku problémy s trakciou, no napriek tomu dokázal zvíťaziť nad RS7. A ešte doplňme ceny. Audi RS7 180 000 eur v tejto konfigurácii. Nissan GT-R cena modelu Black Edition 150 000. Ak sa vám video páčilo, zapnite si odber a dajte nám like. A napíšte, ktoré auto sa vám viac páčilo. Vidíme sa pri ďalšom porovnávaní.